Следите за новостями и результатами Евро-2016 в сообществе «Обзор Евро-2016». Присоединяйтесь. vk.com Евроуефа 2016. Ссылка в описании. Na čele s kapitánom Edenom Hazardom, no a v bielých dresoch sa nám dnes predstavia nórski futbalisti, ktorí doteraz nikdy nad Belgičanmi nevyhrali. Z 8 duelov dokázali vlastných obyvačiek pred televíznou obrazovkou. Poďme si teda predstaviť základné zostavy. Mark Wilmots poslal čo postavil teda Per Mathias Høgmo, kormidelník nórskych Vikingov v bráne. Áno, v tejto chvíli už sa teda začalo stretnutie 9. vzájomné medzi Belgickom a Nórskom. Belgičania v Čnajer. Romelu Lukaku a jeho strela, gól! V 3. minúte Belgičania vedú 1-0. A kto iný? Lukaku otvára skóre. Tak tomu sa povie úvod ako z Partesu. Romelu Lukaku pri svojom 44. reprezentačnom štarte strieľa 12. gól. Futbalista, ktorý podedil. V 10. minúte stále zostávame pri tom najtesnejšom rozdiele 1-0. Opäť Mertens. Witsel, jeho strela a ďalší pekný futbalový moment. Ono aj v zápase proti Fínom sa Belgičania často púšťali do streleckého zakončovania. Ručne v norských tímoch. Lani teda poprvýkrát okúsil legionársky chlebík. No a nech sa páči 1-1 v 21. minúte. Prvá strela na belgickú bránu a Joshua King. Teraz Nainggolan stratil loptu, perfektná prihrávka a Joshua hneď z prvej trafil presne. Perfektnou prihrávkou sa prezentoval Johansen, ktorý vlastne získal loptu od nedôvodci Johansen. No, zazmetkoval tam teraz golman. Famózny zákrok norského golmana Ørjana Nylanda. Berisha. Má priestor, strieľa, gól! Nádherná strela Berishu a jeho prvý reprezent. Hostia vedú 2-1, pozrime sa na to ešte raz. Belgičania mu dali príliš veľa priestoru, pozrite sa, ani Lukaku, ani Vertonghen, ani Alderweireld nedokázali vložiť nohu do jeho strely. A rýchlo získal tú miestenku a dôveru Marka Wilmotsa, no ale Jason Denayer potvrdzuje svoje miesto medzi 11 na trávniku a je tu šanca! Najprv De Bruyne nedal miliónovú šancu, tu prihrával Edenovi Hazardovi, ktorý sa geniálne takmer zapísal ako asistent pri druhom belgickom góle. No koľko chýbalo. Ešte raz, perfektná prihrávka, ale Lukaku niekedy aj na to, aby sa prepisovala, tak uvidíme. Opäť zopakujem, že 10. júna štartuje to európske futbalové šialenstvo zápasom Rumunska s Francúzskom. No, poďme sa na to ešte raz. Offside tu v žiadnom prípade nebol. Ani Romelu Lukaku nestal v takejto pozícii. Svoje veľké kvality. Ďalšia dobrá príležitosť. Jordan Lukaku. Mertens. Tam bola citeľná taká ľahkovážnosť. Nechcem rovno povedať, že by Belgičania podcenili Fínov, ktorí takisto momentálne ako Nóri neprežívajú najlepšie futbalové obdobie. A je vyrovnané 2-2, pretože Eden Hazard pohotovou hlavičkou dokázal prekonať Nylanda. Z ničoho nič. Ešte raz sa pozrime na tento vyrovnávajúci gól. Lukaku, De Bruyne, jeho krásne načechraná lopta na hlavu Edena Hazarda. A Belgičania vyrovnávajú na 2-2. Áno, veľmi neskoro tam prišiel Romelu Lukaku, celá ľavá strana je voľná, tu šprintuje jeho brat, dostáva loptu, Jordan strieľa! To bol jednou skvelou, nádhernou prihrávkou na 1-1 v 21. minúte.
De Bruyne, tento poriadne rozfofroval Lukaku, obrovská príležitosť. A... Trošku si tam Milan pomáhal rukami, Lukaku pokojne mohol padnúť, ale hral ďalej, čo hoď... A je to gól! Tak ten tlak predsa len eruptoval do tretieho presného zápasu. Ešte raz, rohový kop, tie štandardné situácie od rohovej zástavky v tomto zápase Belgičanom veľmi nevychádzali. Ale teraz Siman úplne osamotený, iba nastavil hlavu a Belgičania vedú 3-2. De Bruyne vystrelil,